Ahojte, takže dneska konečne jazdíme. Teda, konečne som pri tom. Toto je ďalší slovenský minivlog. Tam je Urli a Asta. Áno, viem zastrovať v rukaviciach. Je zima. Je strašná zima. Tam je Aino, ktorá je dneska tiež fotograf, pretože včera si sestry kúpili novú zrkadlovku. Tu je naša sesternica Sára. Bože, ja si to nepovedám. Na Jíse. Juj. Maja obľúbený kôň. A fúka. Takže ak to bude mať zlý zvuk, tak prepáčte. Ale budem sa snažiť to chrániť vlastným telom. No, takže dneska nám tu fúka. Tak je to krásne počasie. Nádherka. A nie, aj tak toto milujem. Tam niekde sú naši susedia. Niekde tam. Tam by vás Silvio. Aj. Asi tam. Takže vážne nie, ďaleko odo mňa. Neviem, chodzovať tu tak 3 minútky. A tieto stromy sa vyrúbali. Tam niektoré popadali pri veľkej búrke. A tak. No, je to sranda, tam ešte jeden taký naklonený divne. No. Zále si ich otec s detkom tak trochu ukladajú a tak. Väčšinu sme predali. A tak. Čo mám vraviť? No, a tak ukončím nejak tento vlog. Neviem, jak. Mám divný hlas. Tak sa majte. Dneska je Silvester. Tak nechvajte aj mňa túto trošku. Tak som si premiesila nož do našho vyrobeného lesa. Áno, vyzerám ako vyzerám. A čo? Sú prázdniny, som len doma. Teda, takmer. Však mali sme tu prespávačku. No, takže som v našom bolo vyrobenom lese. Predtým bol vážne veľa krajší. Som na takom kopčeku. Je to vlastne kúsok od našho domu, lebo hneď za našim domom je les, takže je úplne jedno. Si tu kráčam v mojich krásnych čižmách obrovských. Si to môžem dovoliť. Však sú tu všade halúsky a tak. A stadilo to všetko tak pekne vidieť. Však ja vám to ukážem. Čakajte, kým sa tu presuniem niekam. Čakaj, ale túto bar, čo strmý kope, som sa zarýchala. Si ja, nešportovec. No, aj to krásne. Nechujem, že vidíte aj les, ktorý je vyrúbaný. A čo už, aspoň dačo. No, tuto ešte padá jeden strom, teda chcel by, tam ďalšie dva. Fínske lesy si robia, čo chcú. No, takže vám to tu ukážem, tak zaostrím hadom. Júj. Sa zaostrím, hore. No, takže takto vyrúbaný je teraz. Tam dole jazdia sestry. Teda to je sesternica. Juj. A to je náš domček. Juj. Jak je krásne stadialto. Za chvíľu bude hádam, teda budúci rok bude hádam aj dokončený aj zvonka. A čakám sa ponáhľať, jak mi nie? Piatr, matka, nie? Tento strom chce padnúť. Obloha, žiadna, čo sú mraky. Ja je to taký pekný pohľad. No tak, dneska budem jazdiť konečne po tom, čo som dostala nakladačku od konia, čo je veľmi divné. A čo už? Čiže toto je náš polovýrubaný les. Tak sa majte, toto bude asi koniec, však čo. Tam sú ďalší naši susedia.
odtiaľ to vidieť? Silvín tam, tak lepšie. Tam v diaľnike. Kde som? Tam garáž. A tak. Dobre. Ľudia, ja som celý. Do ktorej strany. Tak, alebo tak. Asi tak. Vidíte sa. Random zelená tráva. A nie, to je všetko má chmúry, to je všetko má.